Šok zažili ľudia v ázijskej reštaurácii v Liptovskom Mikuláši. V tamojšom obchodnom centre sa vznietila propanbutánová fľaša. Do nemocnice previezli troch zranených ľudí. Plyn sa znietil v kuchyni reštaurácie, okamžite sa ozval požiarny poplach, v obchodnom dome v tom čase zavládla neistota. Myslel som si, že ide o cvičenie. Keď zrazu zbadal som dym, všetci ľudia začali utekať vonka. Propanbutánové fľaše sa zrejme nachádzali v blízkosti otvoreného ohňa a nahromadením väčšieho množstva uniknutého propanbutánu došlo k výbuchu. Do nemocnice v Liptovskom Mikuláši nakoniec priviezli troch ľudí s ľahkými zraneniami. Ambulantnej starostlivosti, dvaja budú prijatí na pozorovanie. Obchodné centrum bolo od rána otvorené tak ako každý iný deň. Zatvorená bola jedine ázijská reštaurácia. Majiteľ sa k veci nevyjadril, v reštaurácii budú robiť poriadky ešte niekoľko dní. Spoločnosť, ktorá obchodný dom vlastní, tvrdí, že za činnosť prevádzok, napríklad aj s propanbutánovými fľašami, si zodpovedá každý podnikateľ samostatne. Ako majitelia už nemáme dosah, kto a ako s nimi manipuluje. Čo nás na celej veci teší, že celý protipožiarny systém začal okamžite fungovať a oheň uhasil. Odborník na plyn s 20-ročnou praxou hovorí o najčastejšej príčine podobných prípadov. Z pravidla uzavierací ventíly netesní a tým pádem dochází k samovolnému úniku plynu. Ten sa hromadí a na vznietenie nakoniec stačí aj malá iskra. Prevádzkovateľia s plynovými nádobami, ktorí navyše používajú otvorený oheň, by tak mali byť maximálne dôrazní. Ľubo Fronko, televízia Markíza.